Žiaci, s radosťou vám oznamujeme, že slávnosť, ktorú sme si pre vás pripravili, o chvíľu odštartuje. Upozorňujeme, že program obsahuje nadmerné množstvo srandy, talentu a lásky. Držte si klobúky, veselá jazda sa práve začína. Začíná, každý kohoný lístok zakúpený má. Slovensko krásne, chcem spoznať každý kút. Na tento výlet chcem zavyhnúť. Ujo šofer hlási, budeme stáť. Komu bude treba, ten musí držať. Čo sa zrazu deje, tak čo to znamená? Šofer podkoprsí. Drž sa auta, bruse, drž sa jedna kusele, odvíde za kruža. Už ja šofer dáš pozor, nepresávaj, a príde za kruža. Naskakuje celý autobus. Hore dole sa mi lieta, je to ešte kus. Šofér dúke na plyn, že mesto sa laví. Pozeráme z okna, otáčame hlavami. Náš autobus tancuje a my sme zvedaví. Kedy už tie naše cesty niekto opraví. Všetkých nadhadzuje, až je Zuzka brzutá. Zrazu šofér skríkne. Drž sa auta, bruse, drž sa jedna kusele, odvíde za kruža. Už ja šofer dáš pozor, nepresávaj, a príde za kruža. Milí rodičia, starí rodičia a všetci naši skvelí hostia, dnes je pre nás prvákov veľký a výnimočný deň. Stojíme tu pred vami nesmierne natešení, ale hrdí na všetko, čo sme za tento školský rok dokázali. Pamätáte si na náš úplne prvý deň v škole? Niektoré sme sa usmiali, iných sme sa trochu báli. Všetko bolo nové, trieda, pani učiteľky a noví kamaráti. A pozrite, už je z nás super partia. Každý deň sme s našou super pani učiteľkou Vikou čarovali s písmenkami a tešili sa na nové dobrodružstvá. Niektoré úlohy boli ľahké ako pierko, iné nám dali poriadne zabrať, ale my sme to nevzdali. Viete, kto bol našim tajným pomocníkom
Vy, naši rodičia, boli ste tu, keď sme potrebovali vašu pomoc, pohľadkanie, povzbudenie. Ďakujeme vám, ste tí najlepší fanúšikovia na svete. Dnes vám chceme ukázať naše super schopnosti. Všetko, čo sme sa naučili, ako sme vyrástli, nie len v tom, čo vieme, ale aj v tom, aký sme v našich srdiečkách. Veríme, že budete na nás hrdí, tak ako sme my hrdí na seba, tak poďme oslavovať. Nech je dnešné popoludne plné radosti, smiechu a zábavy. Ďakujeme, že ste tu s nami. Zastávka školská. Starica, pozor, štart! A tu sa to všetko začalo. A čo všetko? Predsa naša veselá jazda objavov a poznania. Danko, čo to šúľaš? Šúľance? Moje prvé písmenko. A dnes ich už poznáme všetky. S písmenkami už bola od začiatku zábava. Našli ste vajíčka nejaké, Tereska? Aha, muška. A ty máš, Hanka, čo? Aké slovo si mala? Mašľa. Mašľa, no dobre, no tak prečítaj. Zuzanka má mašľu. V mestečku Prvákovo zlodeji ukradli aj bubon. Ja mám najradšej matematiku. Presne, vždy niečo spolu riešime. Často diskutujeme, Radíme sa, niekedy so sebou súhlasíme a niekedy aj nie. Ale toto je štvorec a toto je štvoruholník. No, ale zo štvorca môže byť štvoruholník. Áno, keď to otočíš, ale to je už iba... To je už niečo iné. To je už štvoruholník. Keď ju dáš lešatu, tak len toto ti zostane voľné, tento áno. A toto ti zostane tým pádom menej. Hej, keby toto budem voda, tak to tu bude mňa, lebo to bude úplne plné. Lebo to je z druhej strany otočené. Ale potom tam, ako zapíšeš to číslo, keď nevidíš, ty kocky tam. Lebo my si to vidíme. Tu? Áno. Je tu takto, ja tu len takto dám, tak to je len rozplacený, len to je vlastne roztiahnutý. Vinko, tak môžeš otvoriť mikinu. Vidíme, koľko oreškov vypadne. No dobre, tak rátaj. Koľko ide? 6 ich vypadlo, takže sme sa trafili. Vinka, skús dať Filipkovi povel. Filipko, urob 6 krokov dozadu. Začni. Začni teraz. A my počítame. 1. 2. 6. No kam teda prišiel ten Filipko? Na minus 7. Prišiel na tú minus 7, ako sme si mysleli.
škôlke sme objavovali svet. Učila nás príroda sama. Všetko zaujímavé sme si vždy zapísali alebo zakreslili. Myslíš? To je taká fialovo hneda už než. Dajte sa dole, aby videli aj tí, čo sú vzadu. Ja vidím tú prázdnu kuklu. Sledujte, ako vyšiel von. No, Mačko, aký je to pocit, keď máš motýlika na prste? Dobrý, že? Povedz nám, Agatka, čo si nám to doniesla dnes? Chrústiky. No, vidíte, aké má tam tie nožičky, také malé? Budeme sa pozerať, ako sa prelizie. A tuto nám už psučia včielky, ktoré sme už ubytovali. Ešte jedna tam je. Aha, mne sa vyprázdnila. Naši včielkami sa darí. Sledujeme ich, ako usilovne pracujú, keď sa pri nich vonku učíme. Ňam, ňam. Telesná výchova bola tiež super. Pohyb máme radi. Pamätáš na naše kresby, ktoré ožili? Áno, to bola zábava. No a toto nepotrebuje ani komentár. Vieme sa zabaviť. Čo sa to tu stalo? Tak to doniesol. Spájal nás každý spoločný zážitok. Výlet s našimi rodičmi bol najlepší. Tento rok bol super! Škola je super! Pozor, zakrutá! Zastávka rodičovská. Milá mamička, Milý táto,
Milí Sterkovci, Chceme sa zo srdca vám poďakovať. tento rok nebol vždy ľahký, ale vy ste vždy stáli pri nás. Vždy, keď sme sa trápili s písmenkami, keď nám čísla plietli hlavu, keď sme už po 10. krát čítali ten istý riadok, vždy ste boli trpezliví a boli ste našou oporou. S vami sme sa učili čítať prvé slova a písať prvé vety. Ďakujeme vám za vašu lásku, vďaka ktorej sme sa nebali robiť chyby A učiť sa z nich. Aj vďaka vám sme to zvládli. Dnes už vieme čítať, písať aj počítať. Sme na seba hrdí a vďační, že vás máme. Zastávka klubáska. V celom svete žijú deti, smutné a aj veselé. Malinké sú ale všetky v niečom celkom rozdielne. Jedináčik, dvojičky, alebo aj trojičky, iní majú súrodencov, bračekov a sestričky. Všetky malé deti na zemi posielajú sladké úsmevy do celého nášho sveta. Nech je šťastné každé dieťa. Každý človek malinký posiela sladké pusinky do celého nášho sveta. Nech sa smeje každé dieťa. Sestričky, všetky malé deti na zemi posielajú sladké úsmevy do celého nášho sveta. Nech je šťastné každé dieťa. Každý človek malinký posiela sladké pusinky do celého nášho sveta. Nech sa smeje každé No a milé moje detičky, aj milí naši hostia, keďže toto je asi tá najdôležitejšia zastávka zo všetkých, pretože teraz vlastne každý z vás bude ocenený za to všetko, čo ste za ten jeden celý školský rok dokázali. Tak keďže je to také dôležité, slávnostné, tak ja navrhujem, aby sme sa zavolali ešte jedného dôležitého človeka. Čo vy myslíte? Koho?
Tak pán riaditeľ, prosím ťa, poď sem ku nám, aby si bol tu s nami prítomný. Nezabúdame na náš pozdrav, že? Super. Dúfam, že to do 9. ročníka vydrží. Dobre, ja som šťastný, že som mal možnosť vidieť, ako sa vám darilo, aj keď som nasledoval počas celého školského roka. Čo poviete, rodičia? Máme my to úžasné detičky, že? Som na vás nesmierne hrdý, ako sa vám darí. Vám teda vás chcem najskôr privítať a ďakujem, že ste prišli v takom peknom počte. To znamená, vážim si, že vidím aj starých rodičov, príbuzných, nielen rodičov, takže naozaj je to skvelé, že ste prišli medzi nás a ja sa chcem veľmi pekne poďakovať z tohto miesta pani učiteľke a pani vychovateľke za... Máš v sebe tímového ducha a preto si vždy dôležitým členom pri práci v skupine. S radosťou sa delíš o svoje vedomosti s ostatnými. Pomáhaš spolužiakom, povzbudzuješ ich a robíš naše učenie príjemnejším. Obdivujem na tebe tvoj spevácky talent a chuť tancovať. Agatka Gajdošíková. Agatka, si jedinečné stvorenie s vzácnym citom pre prírodu a všetko živé. Obdivujem na tebe tvoju tvorivosť a schopnosť podeliť sa s nápadmi a inšpiráciami so svojimi spolužiakmi. Obľúbili sme si tvoje zaujímavosti z domu, s ktorými prichádzaš na hodiny prvovky. Ďakujem ti, Agátka, že máš také dobré srdiečko. Rastieš v múdreho a láskavého človeka. Som na teba veľmi hrdá. Timejka Gregáňová. Timejka, tvoja láskavosť a starostlivosť o poriadok robia našu triedu príjemným a harmonickým miestom. Vždy myslíš na detaily, či už pri práci, alebo pri tvorivých aktivitách a tvoje estetické cítenie dodáva všetkému krásu. So záujmom objavuješ nové veci. Si milá a ochotná pomôcť, vnášaš do triedy pokoj a pohodu. Každý deň ma presviečaš o tom, aká si jedinečná. Som na teba pyšná, Timejka. Ondrejko Hano. Ondrík, tvoja jedinečnosť spočíva v tom, aký si bezprostredný a tvorivý. Vždy máš veľmi dobré nápady. Obdivujem na tebe tvoje konštrukčné schopnosti. Je krásne vidieť, ako ťa dokážu nové veci zaujať. Nebojíš sa skúšať, objavovať a premýšľať nad tým, ako funguje svet okolo teba. Ďakujem ti, Ondrejko, že si taký dobrosrdečný chlapček, ktorý má veľké srdce pre všetkých kamarátov. Som na teba veľmi pyšná. Oliver Kohorník. Oliverko, si výnimočný chlapček. Tvoj vzťah k prírode a zvieratám je obdivuhodný. Rád sa zapájaš do diskusí a vždy sa snažíš pochopiť nové poznatky do hĺbky. Svojou energiou a športovým odhodlaním inšpiruješ aj ostatných. Som na teba nesmierne hrdá, Oliverko. Tvoj športový duch a zanietenosť pre prírodu sú skutočne jedinečné. Vždy robíš všetko s obrovským nadšením a to ma na tebe veľmi teší. Len tak ďalej. Filipko Kemp. Filipko, tvoja zvedavosť a túžba objavovať sú naozaj výnimočné.
svojimi poznatkami o vesmíre aj o iných zaujímavostiach zo sveta dokážeš nadchnúť ostatných. Je úžasné počúvať ťa, keď s nadšením rozprávaš o svojich zážitkoch s rodinou. Som na teba nesmierne hrdá, Filipko. Tvojou zvedavosťou, otvorenosťou a ochotou deliť sa o svoje poznatky budeš vždy inšpirovať ľudí okolo seba. Samko Kováč. Samko, tvoje vedomosti o svete sú fascinujúce a vždy máš zaujímavé postrehy, ktoré obohacujú naše rozhovory. Tvoja radosť z matematiky je nákazlivá aj pre ostatných okolo teba. Okrem toho si skvelý kamarát, vždy ochotný pomôcť, povzbudiť a podeliť sa s kamarátmi. Som na teba veľmi hrdá, Samko. Pokračuj v objavovaní sveta, pretože máš pred sebou krásnu cestu plnú nových poznatkov. Dominika Kováčová. Dominika, si výnimočná svojou energiou a tímovým duchom. Si vždy aktívna, ochotná prijať každú výzvu. Dokážeš kamarátov motivovať svojim odhodlaním. Obdivujem tvoju schopnosť podporovať spolužiakov a pomáhať im nielen v matematike. Tvoje kresby a písmo dokazujú, že máš zmysel pre detail a estetiku. Som na teba nesmierne hrdá, Dominika. Tvojou pracovitosťou a tímovým duchom máš pred sebou veľké možnosti. Len tak ďalej. Laurinka Longauerová. Laurinka, si výnimočné dievčatko. Tvoja cieľavedomosť a usilovnosť sú obdivuhodné. Vždy sa snažíš zo seba vydať to najlepšie. Máš rada prírodu a všetko živé, s rešpektom a láskou sa o ňu zaujímaš. V karate ukazuješ silu, odvahu a vytrvalosť. Verím, že svojou energiou a odhodlaním dosiahneš veľké veci. Nikdy sa nevzdávaj, pretože máš v sebe výnimočnú silu a krásu, ktorá ťa povedie za tvojimi snami. Som na teba hrdá, Laurinka. Šimonko Ľupták. Šimonko, si jedinečný chlapček s bohatými vedomosťami o včelách a o prírode. Rád sa delíš o veselé príhody a prinášaš dobrú náladu všade tam, kam prídeš. Tvoje vtipné zážitky vždy rozosmejú celú triedu. Okrem toho máš šikovné ruky. Vždy ochotne pomáhaš a tvoja pracovitosť je obdivuhodná. Nikdy nestrácaj svoju radosť, ochotu pomôcť a zvedavosť, pretože práve vďaka ním si taký výnimočný. Som na teba pyšná, Šimonko. Karinka Ondrisková. Karinka, tvoje nadšenie pri učení a usilovnosť ťa robia výnimočnou. Vždy sa snažíš zo seba vydať to najlepšie. S radosťou objavuješ nové veci a tvoje učenie aj tanec sú plné radosti. Máš veľké srdce, vždy si ochotná pomôcť kamarátom. Rada sa delíš o svoje zážitky a tvoje príbehy vnášajú do triedy ešte viac radosti. Som na teba nesmierne hrdá, Karinka. Pokračuj v tom, čo ťa baví, pretože máš pred sebou nádhernú cestu.
Mirko Pálka. Vždy dobre naladený a usmiatý človečik s príjemným zmyslom pre humor. To si ty, Mirko. Tvoja bohatá slovná zásoba a zaujímavé poznatky o svete ťa robia výnimočným. Ďakujem ti, Mirko, za to, že každé ráno na otázku, ako sa máme, odpovieš Skvelé. A nám všetkým tak urobíš pekné ránečko aj celý deň. Si skvelý žiak a úžasný kamarát. Som na teba veľmi hrdá. Simonka Podmanická. Simonka, tvoja usilovnosť a schopnosť premýšľať nad vecami sú naozaj obdivuhodné. Vždy sa snažíš robiť veci s precíznosťou a veľkým nasadením. Rada objavuješ nové veci a tvoja aktivita pri učení a ochota pomáhať je inšpirujúca aj pre ostatných. Nech ťa tvoja cieľavedomosť a znalosti sprevádzajú na každom kroku, pretože s nimi dokážeš veľké veci. Som pyšná na tvoju usilovnosť a dobré srdce, Simonka. Martin Koroško. Martinko, si výnimočný chlapček. Tvoje konštrukčné schopnosti sú naozaj úžasné. Obdivujem, ako bezchybne dokážeš aj náročné stavby postaviť podľa návodu celkom presne. Rád tancuješ a kreslíš. Tvoja bohatá fantázia a tvorivosť dodávajú tvojim obrázkom jedinečnosť. Pokračuj vo svojej snaživosti, pretože každým dňom sa posúvaš vpred. Som nesmierne hrdá na všetko, čo si doteraz dokázal, Martinko. Hanka Turáková. Hanička, si úžasný človečik plný láskavosti a radosti, ktorú rozdávaš všade, kam prídeš. S veľkým nadšením kreslíš a tvoje výtvory sú plné fantázie a citu. Je krásne, ako myslíš na druhých, staráš sa o nich a často kamarátom vyrábaš milé darčeky, pretože chceš, aby sa cítili šťastní. Som na teba nesmierne hrdá, Hanka. Tvoja dobrosrdečnosť a tvorivosť sú dar, ktorými naplňaš svet krásou a radosťou. Boginko Vánčík. Boginko, si jedinečný chlapček a skvelý kamarát. Tvoj vzťah k autám a k motokáram je fascinujúci. Rád sa o nich rozprávaš a delíš sa o zážitky s kamarátmi. S odhodlaním sa púšťaš do každej úlohy, aby si ju zvládol čo najlepšie. Tvoja vytrvalosť je obdivuhodná a ukazuje, že s trpezlivosťou a snahou vieš dosiahnuť veľké veci. Boginko, som nesmierne pyšná na tvoju usilovnosť a dobré srdiečko. Svojou výnimočnosťou vnášaš do sveta radosť všetkým naokolo. Samko Vališ. Samko, si veselý a výnimočný chlapček. Obdivujem tvoje nadšenie a radosť pri objavovaní nových vecí. Tvoje rýchle počítanie a tvorivé nápady nám často pomáhajú pri riešení problémov. Ďakujem ti, Samko, že sa vždy ochotne delíš, pomáhaš a vždy myslíš aj na druhých. S takýmto prístupom budeš raz nielen v matematike, ale aj ako úžasný človek. Som na teba veľmi hrdá, Samko.
Anička Záhorcová. Anička, si jemné a starostlivé dievčatko a vždy vnášaš do svojho okolia pokoj a krásu. S nadšením sa púšťaš do učenia nových vecí a tvoje kresby sú dôkazom tvojej fantázie a precíznosti. Vždy dbáš na každý detail a chceš, aby tvoje výtvory boli krásne a dokonale upravené. Nech ťa tvoja láskavosť, kreativita a precíznosť sprevádzajú na každom kroku, pretože práve nimi robíš svet krajší. Som na teba nesmierne pyšná, Anička. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať pani učiteľke. Raz, dva, funguje dobre. Ešte raz pani učiteľke a vychovateľke sa chcem poďakovať za naozaj nádherné slova, čím jedinečne vykreslili, respektíve opísali vaše detičky. Takéto hodnotenie nenájdete v posledný školský deň, takže toto je jedinečné. Takže ešte raz poprosím obrovský potlesk pre vaše detičky. Tieto výnimočné úspechy sú nielen vďaka nim, pani učiteľkám, ale aj vďaka vám, ktorí úžasne podporujete nielen ich, ale aj celú našu školu. Takže veľký potlesk pre vás, detičky, teraz srdečne rodiče. Takže to moje želanie, že si ťapneme, keď budeme deviatáci, tak ja vám želám všetkým, aj vám, aj nám, aj im, aby tá energia im vydržala teda najbližších 9 rokov ešte, aby sme mohli takto skonštatovať v tom 9. ročníku. Takže držme si palce a ideme do 9. Tak je? No, nepočul som. No, super, dobre. A to ešte nie je úplne koniec, pretože deti si ešte jedno prekvapko malé pripravili na záver, tak vás poprosím, aby ste si teraz odložili tieto vaše ocenenia, darčeky. Zobrali písmenka. Ja sa odložím. Takže ešte malá zmena plánu asi. Ďakujeme, že ste nás učili. Ďakujem za skvelú darček. Ja viem, že som vysoký, mal som sa znižiť do ospravedlňujem sa. Ďakujeme vám za skvelé darčeky. Ďakujeme. Ďakujem. Spievať.